Na papieri to vyzerá vždy čisto, dátum narodenia, miesto, pôvod, škola, zamestnanie, vstup do strany, pár riadkov, pár pečiatok. A potom jedna veta, krátka ako úder, kádrovo spoľahlivý, alebo kádrovo pochybný. Veta, ktorá sa tvári ako administratíva, no v skutočnosti je to rozsudok a práve takto sa dá začať aj životopis Jána Pôbiša, ročník 1920, človeka, ktorý sa naučil žiť v rytme papierov, posudkov a previerok, skôr než sa z toho stal oficiálny jazyk štátu. Rok 1920 na Slovensku nie je len číslo v matrike, je to krajina ešte stále poskladaná z trosiek monarchie, z nových hraníc a starých zvykov, z biedy, ktorá sa nehanbí, lebo je všade dediny, kde sa ráno vstáva s chladom v kostiach, kde sa v zime šetrí drevom a v lete sa šetrí silami, lebo pole si pýta svoje. Mesto je ďaleko a štát je ešte ďalej. Československo je mladé, sebavedomé na papieri, ale v teréne je to zmes nádejí a krivd. Niekto cíti, že prišla modernita, iný, že mu ju niekto priniesol zvonka. V takom prostredí sa rodí generácia, ktorá bude mať 20, keď príde vojna, a 30, keď sa bude rozhodovať o tom, kto bude vládnuť. Ján Pôbiš vyrastá v čase, keď sa slová ako poriadok a disciplína nevyslovujú v stranických kanceláriách, ale v rodinách, v dielňach, v škole. Poriadok znamená prežiť. Disciplína znamená nevyčnievať. A nevyčnievať je niekedy jediná forma múdrosti, ktorú si človek môže dovoliť, keď príde hospodárska kríza, keď sa práca stáva vzácnejšou než chlieb, keď sa v krčme rozpráva o politike, ale potichu, lebo nikdy nevieš, kto počúva, vtedy sa v mladom človeku usádza zvláštny reflex. Hľadať pevný rámec, niečo, čo dá svetu tvar. Potom prichádza rok 1938 a s ním rozpad istôt. Mníchov, Viedeň, hranice sa hýbu ako živé. Slovensko sa ocitá v situácii, kde sa politika prestáva tváriť ako debata a začína sa správať ako príkaz. V marci 1939 vzniká slovenský štát a s ním aj nový typ kariéry. Kariéra lojality, kto je správny, má dvere pootvorené, kto nie, má ich zatvorené, niekedy navždy. Pre mladého muža narodeného v roku 1920 je to obdobie, keď sa dospelosť neberie ako prirodzený prechod, ale ako náraz. Vojna mení všetko. Pracovné miesta, ceny, strach, reč ľudí na ulici. A mení aj to, čo znamená byť politický, už to nie je záujem. Je to riziko, komunistické prostredie na Slovensku v týchto rokoch nie je salónna záležitosť. Je to sieť ľudí, ktorí sa poznajú, alebo sa aspoň poznajú cez niekoho. Je to ilegálna práca, konšpirácia, letáky, schôdzky, ktoré sa tvária ako rodinné návštevy. Je to aj tvrdá škola nedôvery. Kto príde nový, musí byť preveriteľný. Kto hovorí priveľa, je podozrivý. Kto sa pýta na mená, je ešte podozrivejší. A zároveň je to prostredie, ktoré dáva mladému človeku pocit, že patrí k niečomu väčšiemu, než je jeho ulica, jeho obec, jeho dielňa, že existuje plán, že dejiny majú smer, vojna sa končí a s ňou sa končí aj starý strach, ale len na chvíľu. Rok 1945 prináša oslobodenie, eufóriu, návraty, účtovanie. Ulice sú plné ľudí, ktorí sa zrazu neboja hovoriť nahlas a zároveň sú plné ľudí, ktorí sa boja, že sa bude hovoriť práve o nich. Vzniká nový štát v starých hraniciach, ale s novými pravidlami. Komunistická strana vychádza z ilegality a zrazu je všade. V závodoch, v úradoch, v bezpečnostných zložkách, v tlači a čo je dôležité, v kádrových oddeleniach, kádrová práca. Slovo, ktoré znie ako niečo medzi personalistikou a školskou administratívou, v skutočnosti je to nervový systém režimu, ktorý sa ešte len rodí. Kádrovák nie je len človek, čo vedie kartotéku. Je to človek, ktorý rozhoduje, kto bude mať prístup k moci, kto bude mať prístup k informáciám, kto bude mať prístup k lepšiemu bytu, k štúdiu, k služobnej ceste. A kto nebude mať prístup k ničomu, kádrový posudok je dokument, ktorý sa tvári ako opis charakteru, ale je to politická diagnóza, pôvod. Robotnícky, roľnícky, malomešťacký, buržoázny, správanie aktívny, pasívny, kolísavý, postoj k strane, oddaný, vlažný, nepriateľský a potom tie drobné jedovaté poznámky, ktoré sa dajú napísať tak, aby vyzerali neutrálne. Má sklony k individualizmu, prejavuje kritické poznámky, udržiava styky s osobami pochybného pôvodu. Pre človeka ako Ján Pôbiš je povojnové obdobie otvorením dverí, nie preto, že by bol jediný schopný, ale preto, že systém potrebuje ľudí, ktorí budú schopní byť súčasťou aparátu. Nie tribúni, nie hviezdy. Aparáčici, ľudia, ktorí prídu na čas, prečítajú smernicu, pochopia, čo sa od nich chce a urobia to. Ľudia, ktorí vedia, že najdôležitejšie rozhodnutia sa nerobia na verejných zhromaždeniach, ale v kanceláriách, kde sa fajčí a kde sa hovorí polohlasom. Ľudia, ktorí vedia, že v politike nie je najnebezpečnejšie urobiť chybu,
Najnebezpečnejšie je urobiť chybu a potom ju obhajovať, keď sa línia zmení. Komunistická strana na Slovensku po roku 1945 rastie rýchlo, prichádzajú noví členovia, niektorí z presvedčenia, niektorí z pragmatizmu, niektorí zo strachu, že bez stranickej knižky budú stáť bokom. A v tomto prúde sa vytvára hierarchia, ktorá je zároveň formálna aj neformálna. Formálne sú tu výbory, sekretariáty, oddelenia, neformálne sú tu patronáty, známosti, odporúčania, kto koho pozná z odboja. Kto s kým sedel v base, kto komu kryl chrbát v ilegalite, kto má dobrý pôvod, kto má škvrnu. A škvrna môže byť čokoľvek. Príbuzný v zahraničí, otec živnostník, brat v hlinkovej garde, alebo len to, že si počas vojny pracoval na mieste, ktoré sa po vojne označí za kompromitujúce. Roky 1945 až 1948 sú zvláštne, navonok pluralita, Národný front, voľby, koalícia. Vnútri však prebieha tiché preberanie pozícií. Komunisti obsadzujú bezpečnosť, informácie, kádre, učia sa, ako sa drží moc v rukách, bez toho, aby to vyzeralo ako diktatúra. A zároveň sa učia, že moc je návyková. Február 1948 potom príde ako moment, keď sa to, čo sa pripravovalo, prestane skrývať. Prevrat, ktorý sa v oficiálnom jazyku bude volať Víťazný február, je pre aparát signálom. Teraz sa už nehrá na kompromisy, teraz sa píšu nové pravidlá. Pre ľudí v stranických štruktúrach to znamená dve veci naraz. Prvá, obrovská príležitosť. Druhá, obrovské riziko. Príležitosť, lebo sa uvoľňujú miesta, odchádzajú nekomunisti, odchádzajú nespoľahliví. Odchádzajú tí, ktorí sa včera tvárili ako spojenci a dnes sú označení za prekážku. Riziko, lebo sa začína obdobie, keď sa lojalita meria nie tým, čo si robil, ale tým, čo si ochotný urobiť. A tým, koho si ochotný obetovať? V tejto atmosfére sa formuje pôbiš ako funkcionár, nie ako rečník na tribúne, ale ako človek, ktorý rozumie mechanike. Mechanika je jednoduchá a krutá. Stranická línia je pravda. Pravda sa môže meniť, ale vždy je to pravda a ty musíš byť človek, ktorý to pochopí skôr, než to pochopia ostatní. Kto to pochopí neskoro, je podozrivý. Kto to nechápe vôbec, je nepriateľ. Kádrová spoľahlivosť v povojnovom Slovensku nie je abstraktný pojem, je to súčet drobností, ktoré sa zapisujú a archivujú. Členstvo v strane, aktivita v závode, účasť na schôdzach, ochota ísť na školenie, schopnosť citovať správne formulácie, aj spôsob, akým človek hovorí o Sovietskom zväze, aj to, či sa smeje na správnych vtipoch a mlčí pri nesprávnych, aj to, či má doma knihy, ktoré by mohli vyzerať podozrivo, aj to, či chodí do kostola a ak áno, ako často, aj to, či má manželku správneho pôvodu, aj to, či sa jeho deti hlásia do pioniera bez váhania. A potom sú tu posudky. Posudok na posudok. Jeden píše závodný výbor, druhý okresný, tretí krajský. Každý má svoju pečiatku, svoj podpis, svoj jazyk. Jazyk, ktorý je plný slov ako uvedomelý, triedne pevný, politicky vyspelý. A keď sa objaví slovo kolísavý, je to ako prasklina v skle. Ešte sa dá zalepiť, ale už to nikdy nebude čisté. Pobišová generácia vstupuje do aparátu v čase, keď sa aparát mení na stroj, školenia, stranické školy, ideologické kurzy. Čítanie Rudého práva, pravdy, štúdium rezolúcií. Všetko má byť jednotné. Aj myslenie. A pritom je to paradoxné. Režim, ktorý sa tvári ako vláda robotníkov a roľníkov. Potrebuje obrovské množstvo úradníkov. Potrebuje ľudí, ktorí budú vyplňať formuláre, viesť evidencie, písať správy, kontrolovať plány, kontrolovať kontrolórov. Potrebuje ľudí, ktorí budú sedieť v kanceláriách a rozhodovať o tom, kto pôjde do výroby a kto pôjde do väzenia. Začiatok 50. rokov prinesie do tohto stroja olej aj piesok. Stalinistické kampane, procesy čistky, atmosféra, v ktorej sa aj verní boja, že budú označení za zradcov. V Československu sa rozbiehajú politické procesy, ktoré majú ukázať, že nepriateľ je všade, aj v strane. Najmä v strane, a to je pre aparát najhoršie. Keď sa nepriateľ nehľadá vonku, ale vnútri. Keď sa zrazu ukáže, že stranická knižka nie je ochrana, ale dôkaz, že si bol dosť blízko, aby si mohol zradiť, v takom prostredí sa človek učí zvláštnemu druhu opatrnosti, nie opatrnosti pred nepriateľom, ale opatrnosti pred vlastnými. Každá veta môže byť citovaná, každý vtip môže byť interpretovaný, každé zaváhanie môže byť zapísané a zapisuje sa všetko. Správy z podnikov, správy z okresov, správy z krajov. Správy o náladách, správy o tom, kto čo povedal na schôdzi, správy o tom, kto sa tváril skepticky, správy o tom, kto tlieskal málo. Pre funkcionára je to aj skúška charakteru, aj skúška techniky prežitia. Technika prežitia v aparáte nie je hrdinstvo. Je to schopnosť byť presný, byť včasný, byť v súlade a keď treba byť neviditeľný. Neviditeľný znamená nebyť tým, koho meno sa spája s najtvrdšími rozhodnutiami, ale zároveň byť pritom, byť súčasťou mechanizmu, no nie jeho tvárou.
Takí ľudia sa často dostanú ďaleko, lebo režim potrebuje nielen katov, ale aj účtovníkov katov, potrebuje tých, čo pripravia podklady, čo vypracujú posudky, čo navrhnú personálne zmeny tak, aby to vyzeralo ako logický dôsledok objektívnych zistení. A tu sa vracia refrén. Kádrový posudok. Papier, ktorý putuje z ruky do ruky, papier, ktorý sa môže tváriť ako rutina, ale v skutočnosti je to mapa moci. Kto píše posudok, má moc. Kto je predmetom posudku, je zraniteľný a kto posudok podpisuje, ten sa podpisuje aj pod osud. Pôbiš sa pohybuje v prostredí, kde sa kariéra nerobí len schopnosťami, ale aj tým, ako človek zapadne do kádrovej logiky. Kádrová logika je jednoduchá, pôvod je dôležitý, ale dá sa prepracovať. Minulosť je dôležitá, ale dá sa interpretovať. Najdôležitejšia je prítomnosť. Čo robíš teraz? Koho podporuješ teraz? Ako rýchlo sa prispôsobíš teraz? A prispôsobenie sa nie je hanba, je to cnosť. Volá sa to bdelosť. Volá sa to politická vyspelosť. Volá sa to pochopenie historickej nevyhnutnosti. V povojnovom Slovensku sa zároveň buduje nový typ štátu, znárodnenie, plánované hospodárstvo, industrializácia. Dediny posielajú ľudí do fabrík, fabriky rastú, komíny sa stávajú symbolom budúcnosti. Všetko sa meria plánom. Plán je posvetný, keď sa plán neplní, nehľadá sa ekonomická príčina, ale politická, niekto sabotuje, niekto je nepriateľ, niekto je triedny škodca a opäť, niekto musí napísať posudok, niekto musí navrhnúť opatrenia, niekto musí pomenovať vinníka tak, aby to sedelo do schémy. Funkcionár v takomto systéme je zároveň správca aj ideológ, musí rozumieť číslam, ale aj frázam. Musí vedieť, koľko uhlia treba, ale aj to, ako vysvetliť, že uhlie nie je, lebo nepriateľ, musí vedieť, ako motivovať ľudí, ale aj ako ich potrestať a musí vedieť, že trest nie je len väzenie, trest je aj preradenie, trest je aj zákaz štúdia, trest je aj to, že sa o tebe začne hovoriť ako o politicky nevyspelom. Pobišova dráha v týchto rokoch naberá tvar, nie je to dráha človeka, ktorý by sa stal symbolom, je to dráha človeka, ktorý sa stáva súčasťou štruktúry a štruktúra má svoje pravidlá. Jedno z nich je, že sa neustále preveruje. Previerka nie je jednorazová udalosť. Je to stav. Je to permanentná možnosť, že sa niekto pozrie do tvojho spisu a nájde tam niečo, čo sa dá použiť, aj keby to bolo len to, že si pred 3 rokmi povedal vetu, ktorá dnes znie zlé. A tak sa ľudia učia písať životopisy? Nie pravdivé, ale správne. Životopis v aparáte nie je spomienka, je to dokument, ktorý musí sedieť s aktuálnou líniou. Keď sa mení línia, mení sa aj životopis? Nie dramaticky, neokato. Jemne. Zmení sa dôraz, zmení sa slovník, zmení sa interpretácia, to, čo bolo kedysi taktická spolupráca, sa zmení na dočasné pomýlenie. To, čo bolo kedysi kritické myslenie, sa zmení na nepochopenie a naopak. To, čo bolo kedysi len epizódou, sa zmení na kľúčový dôkaz oddanosti. V 50. rokoch sa na Slovensku aj v celom Československu vytvára nový typ elity, nie aristokracia, nie buržoázia, ale stranická nomenklatúra. Ľudia, ktorí majú funkcie, byty, rekreácie, prístup k tovaru, ktorý bežný človek nevidí. Ale zároveň sú to ľudia, ktorí žijú v neustálom napätí, lebo ich privilégium nie je vlastníctvo, je to dočasná výpožička. Dnes máš služobné auto, zajtra môžeš mať služobnú celu, dnes sedíš v predsedníctve. Zajtra môžeš sedieť na lavici obžalovaných. A to nie je metafora. To je realita stalinizmu. Pre funkcionára ako pôbiš je preto dôležité byť vnímaný ako disciplinovaný. Disciplinovaný znamená, že nevyčnievaš vlastným názorom, že si schopný vykonať rozhodnutie, aj keď je nepríjemné, že si schopný podpísať papier, ktorý niekomu zničí život, a potom ísť domov a tváriť sa, že si len plnil povinnosť, a zároveň to znamená, že si schopný chrániť seba. Chrániť seba znamená mať čistý spis. Ale čistý spis nie je len o tom, čo si urobil. Je to aj o tom, čo o tebe napíšu iní. A tu sa ukazuje ďalšia vrstva kádrovej logiky. Lojalita nie je len vertikálna. Smerom nahor je aj horizontálna. Voči kolegom, voči tým, ktorí môžu napísať posudok, voči tým, ktorí môžu povedať vetu na schôdzi, voči tým, ktorí môžu naznačiť, že si kolísal. V aparáte sa preto budujú vzťahy, ktoré nie sú priateľstvom, ale poistkou. Dnes ti pomôžem ja, zajtra ty mne, dnes podpíšem tvoj návrh, zajtra ty podpíšeš môj. Dnes budem mlčať o tvojom zaváhaní, zajtra ty budeš mlčať o mojom. V roku 1953 zomiera Stalin, v tom istom roku zomiera aj Gottwald. Pre režim je to šok, ale aj príležitosť. Niektoré veci sa začnú meniť, ale opatrne, takmer neviditeľne. Vzduch je stále ťažký, ale už nie taký dusivý. Ľudia v aparáte však vedia, že zmena je nebezpečná, lebo zmena znamená, že sa bude hodnotiť minulosť. A hodnotenie minulosti je vždy riziko. Kto bol príliš horlivý, môže byť zrazu problém. Kto bol príliš vlažný, môže byť tiež problém. Najlepšie je byť tak akurát, byť v strede. Byť tým, kto vždy plnil, ale nikdy nevyčnieval.
Rok 1956 prinesie dva ciestil. Zjazd KSSZ a Chruščovovú kritiku kultu osobnosti. V Československu to má dozvuky, ktoré sú opatrné, kontrolované, ale cítiť ich. Zrazu sa dá hovoriť o chybách, nie o zločinoch, nie o systéme, ale o chybách. Zrazu sa dá povedať, že niektoré procesy boli prehnané, ale len tak, aby to neohrozilo základ. Pre aparát to znamená ďalšiu skúšku. Ako sa prispôsobiť bez toho, aby si priznal, že si sa mýlil, ako povedať áno, boli chyby a zároveň povedať my sme konali správne podľa vtedajších poznatkov, ako prežiť destalinizáciu bez destalinizácie? A práve tu sa ukazuje talent pre prežitie, ktorý je v aparáte cennejší než charizma. Talent spočíva v tom, že človek vie preformulovať, vie preložiť staré rozhodnutia do nového jazyka, vie nájsť slová, ktoré znejú ako sebareflexia, ale v skutočnosti sú obhajobou, vie byť na správnej strane aj vtedy, keď sa strany posúvajú. Pôbiš v tomto období nie je osamelý. Je súčasťou generácie funkcionárov, ktorí sa učia, že režim nie je monolit. Je to živý organizmus, ktorý sa mení podľa Moskvy, podľa vnútorných bojov, podľa ekonomických problémov, podľa nálad a že prežiť znamená byť citlivý na signály. Signály prichádzajú v rezolúciách, v prejavoch, v personálnych zmenách. Keď sa vymení tajomník, mení sa aj vietor. Keď sa zmení tón v novinách, mení sa aj tón na schôdzach. Keď sa zmení slovník, mení sa aj to, čo je bezpečné povedať. V povojnových 10-ročiach sa na Slovensku buduje aj špecifická stranická kultúra. Nie je to len Praha a centrum. Je to Bratislava, krajské výbory, okresné výbory, závodné organizácie. Je to sieť, ktorá preniká do každodennosti. Strana je v práci, strana je v škole, strana je v kultúre. A funkcionár je človek, ktorý túto sieť udržiava. Niekedy presvieča, niekedy prikazuje, niekedy len zapisuje, ale vždy je prítomný. A prítomnosť aparátu sa dá cítiť aj fyzicky. V budovách úradov, kde sú chodby natreté na sivasto, kde sú dvere s tabulkami, kde sa v kanceláriách kopia fasčikle, v miestnostiach, kde sa konajú schôdze, kde je na stene portrét, kde je na stole voda v karafe, kde sa číta program a potom sa hlasuje jednomyselne v tom zvláštnom tichu po hlasovaní, keď nikto nechce byť prvý, kto povie niečo navyše, v tom šušťaní papiera, keď sa podpisujú uznesenia, v tom zvuku pečiatky, ktorý je krátky, ale definitívny. Pre mladého funkcionára je to svet, ktorý má svoje rituály. Ráno prísť, prečítať poštu, pripraviť podklady, ísť na poradu, zapísať závery, rozoslať úlohy, potom kontrola plnenia, potom ďalšia porada, potom schôdza, potom správa. A medzi tým telefonáty, návštevy, neformálne rozhovory na chodbe, kde sa povie viac než v miestnosti, lebo v miestnosti sa hovorí oficiálne, na chodbe sa hovorí pravda, ale aj tá pravda je opatrná. Pobišová biografia v tejto fáze nie je príbehom jedného dramatického rozhodnutia. Je to príbeh postupného vtesnávania sa do systému, ktorý odmeňuje predvídateľnosť. Systém nechce prekvapenia. Systém chce ľudí, ktorí budú robiť to, čo sa od nich čaká a ktorí budú vedieť, čo sa od nich bude čakať zajtra. A keď príde nová kampaň, nový dôraz, nový nepriateľ, funkcionár musí byť pripravený. Kampaň môže byť proti buržoáznym prežitkom, proti formalizmu, proti byrokratizmu, čo je ironické, lebo režim je byrokratický až po kosť, proti náboženskému tmárstvu, proti západnému vplyvu. Vždy sa nájde niečo, čo treba vytrhnúť a vždy sa nájde niekto, kto to musí vytrhnúť a potom o tom napísať správu. V týchto rokoch sa zároveň formuje aj osobná psychológia aparátčika. Človek si zvyká, že jeho práca má dôsledky, ktoré nevidí priamo, nepozerá sa do očí tomu, koho preradil, nepozerá sa do očí tomu, koho vylúčili. Vidí len papier, vidí len podpis, vidí len štatistiku. A práve to umožňuje robiť tvrdé veci bez toho, aby sa človek cítil ako zločinec. Je to administratívna morálka, ja som len vykonal uznesenie, ja som len spracoval podklady, ja som len podpísal to, čo bolo rozhodnuté. A predsa aj v aparáte sú chvíle, keď sa realita nedá úplne odfiltrovať, keď príde niekto do kancelárie a prosí, keď príde list od rodiny, keď sa v závode šepká, že toho a toho odviedli, keď sa zrazu uvoľní byt po niekom, kto odišiel, keď sa na schôdzi číta uznesenie o vylúčení a v miestnosti je ticho, ktoré nie je súhlasom, ale strachom, vtedy si funkcionár uvedomí, že pečiatka nie je len pečiatka, je to zbraň. Pôbiš sa učí túto zbraň držať tak, aby sa mu neobrátila v ruke. Lebo aparát je aj kanibál, žerie vlastných. A každý, kto v ňom pracuje, to vie, preto je kádrový posudok aj osobná poistka. Keď píšeš posudky o iných, zároveň buduješ obraz seba. Keď si prísny, si bdelý. Keď si príliš mäkký, si podozrivý, keď si príliš horlivý, môžeš byť neskôr obvinený z prehnanosti, treba nájsť mieru. Mieru, ktorá sa mení podľa doby. Koncom 50. rokov sa režim snaží stabilizovať. Po najtvrdších kampaniach prichádza potreba fungovať. Ekonomika musí bežať, ľudia musia pracovať,
Štát musí vyzerať ako štát, nie ako permanentný tribunál. Aj aparát sa profesionalizuje? Viac sa dbá na vzdelanie, na školenia, na to, aby funkcionári vedeli riadiť. Nielen trestať, ale ideológia nezmizne. Len sa stane rutinou, stane sa súčasťou jazyka, ktorý sa používa automaticky, ako keď človek povie dobrý deň. A v tejto rutine sa pôbiš formuje ako typický produkt svojej doby. Človek, ktorý vie, že najdôležitejšie je byť v súlade s líniou, aj keď sa línia posúva. Človek, ktorý vie, že kariéra v strane nie je len o schopnostiach, ale o dôvere, a dôvera v aparáte nie je emocionálna, je to administratívna kategória, dá sa zapísať, dá sa potvrdiť, dá sa odobrať, stačí jedna veta v posudku, stačí jedna poznámka na okraji, stačí jedno neodporúča sa. A tak sa v povojnovom Slovensku medzi továrenskými sirénami a stranickými schôdzami, medzi eufóriou z budovania a strachom z previerok, rodí funkcionár, ktorý sa nebude presláviť veľkými prejavmi, ale tým, že bude stále tam, kde treba, v správnom čase. So správnym papierom, so správnou pečiatkou a s podpisom, ktorý sa naučí dávať tak, aby prežil ďalší obrad dejín. V aparáte sa kariéra nerobí skokom, ale posunom stoličky o pár centimetrov. Najprv sedíš pri okne, kde ťahá, potom bližšie k radiátoru, potom už niekde pri dverách, kde sa dá zachytiť, kto prichádza a kto odchádza, a napokon sa ocitneš za stolom, na ktorom neleží len zápisnica, ale aj mená. Mená ľudí, ktorí čakajú na rozhodnutie, hoci to slovo sa nepoužíva, používa sa návrh, odporúčanie, stanovisko, a keď sa to celé uzavrie, príde pečiatka, krátky úder gumy o papier. A je to po februári 1948 sa z týchto úderov stane rytmus štátu, nie slávnostný, nie triumfálny, skôr úradnícky, monotónny, ale o to neúprosnejší. V Bratislave aj v okresných mestách sa mení vzduch, na stenách pribúdajú portréty, v novinách pribúdajú rezolúcie, v závodoch pribúdajú schôdze a v kanceláriách pribúdajú fascikle, šanony s chrbtami popísanými rukou, neskôr strojom, s dátumami, s číslami, s menami. Všetko sa eviduje, všetko sa dá vytiahnuť, všetko sa dá použiť. Jan Pôbiš je presne ten typ človeka, ktorého takýto systém potrebuje, nie preto, že by bol jediný schopný, ale preto, že sa vie správať ako súčiastka, ktorá sa neprehrieva, nevybuchuje, neškrípe, nevyžaduje pozornosť, v aparáte je to dar. A zároveň je to spôsob, ako sa nezmeniť na terč. Stranická kariéra v 50. rokoch nie je len o tom, že si členom, je o tom, že si k dispozícii na presun, k dispozícii na školenie, k dispozícii na pomoc okresu, kde sa niečo pokazilo, k dispozícii na výjazd do závodu, kde sa neplní plán a treba nájsť príčinu, ktorá bude politicky použiteľná, k dispozícii na to, aby si sedel v komisii, ktorá sa tvári ako kolektívny orgán. Ale v skutočnosti je to filter. Kto prejde, zostane, kto neprejde, zmizne z dohľadu. A práve tu sa začína druhá fáza Pôbišovho života. Vzostup v aparáte, ktorý je zároveň vzostupom v labyrinte, lebo aparát nie je len hierarchia, je to spleť chodieb, dverí, známostí, starých zásluh a nových obáv. Všetci sú si navonok rovní v oddanosti, ale vnútri sa presne vie, kto má krytie, kto má škvrnu, kto je náš človek a kto je len dočasne tolerovaný. V 50. rokoch sa na Slovensku buduje priemysel, budujú sa sídliská, budujú sa priehrady, buduje sa obraz budúcnosti a popri tom sa buduje aj niečo menej viditeľné. Nomenklatúra. Zoznamy funkcií, ktoré sa neobsadzujú voľbou ani konkurzom, ale rozhodnutím, zoznamy ľudí, ktorí sú v kádrovej rezerve, zoznamy ľudí, ktorí sú perspektívni, zoznamy ľudí, ktorí sú nevhodní. A tieto zoznamy nie sú len papier, sú to mapy života. Kto sa chce v takomto svete posunúť, musí pochopiť jednu vec. Najdôležitejšie nie je byť najhlasnejší, najdôležitejšie je byť čitateľný, aby nadriadený vedel, čo od teba môže čakať. Aby vedel, že keď príde smernica, ty ju nielen prečítaš, ale aj preložíš do praxe, že keď sa povie sprísniť, ty sprísniš. Keď sa povie zvýšiť bdelosť, ty nájdeš, kde sa dá bdelosť zvýšiť. A keď sa povie urobiť poriadok, ty urobíš poriadok tak, aby sa to dalo vykázať v správe správa. To je ďalšie slovo, ktoré znie nevinne. Správa je v aparáte literárny žáner, má svoj štýl, svoje klišé, svoje povinné formulácie, začína sa konštatovaním, pokračuje analýzou, končí návrhmi a medzi riadkami sa dá čítať, kto je vinný, kto je chránený, kto je obetovaný. Správa je zároveň aj signál smerom nahor. Pozrite, som bdelý, vidím problémy, viem ich pomenovať, viem navrhnúť riešenie. A riešenie v 50. rokoch často znamená personálne opatrenie. Personálne opatrenie je eufemizmus, ktorý dokáže znieť ako technická údržba, vymeniť vedúceho, presunúť majstra, odvolať riaditeľa, vylúčiť zo strany.
preložiť na nižšie miesto a niekedy aj odovzdať orgánom. Všetko sa dá napísať tak, aby to vyzeralo ako logický dôsledok zistených nedostatkov. A práve v tom je sila aparátu. Násilie sa dá zabaliť do administratívy. Pôbiš sa pohybuje v prostredí, kde sa rozhoduje v komisiách. Komisia pre kádre, komisia pre kontrolu, komisia pre previerky, komisia pre sťažnosti, komisia pre ideologickú prácu. Názvy sa menia, funkcia zostáva. Triediť ľudí. A triedenie ľudí je v režime, ktorý sa tvári ako vláda pracujúcich, paradoxne jedna z najdôležitejších činností, lebo pracujúci sú masa. Aparát potrebuje kategórie, potrebuje vedieť, kto je spoľahlivý, kto je kolísavý, kto je nepriateľ a potrebuje to vedieť rýchlo. Rýchlosť je v aparáte zvláštna. Na jednej strane sa všetko vlečie. Papier putuje, podpisy sa zbierajú, uznesenia sa prepisujú, zápisnice sa schvaľujú. Na druhej strane, keď príde signál zhora, všetko sa zrýchli. Zrazu sa dá zvolať schôdza na zajtra, zrazu sa dá pripraviť zoznam do večera, zrazu sa dá nájsť vinník do rána. A kto to dokáže, kto vie v tejto schizofrénii fungovať? Ten je cenný. Začiatok 50. rokov je obdobie, keď sa cennosť meria aj ochotou ísť do tvrdých vecí. Stalinistické kampane nie sú len atmosféra strachu, sú aj praktická práca. Niekto musí vyhľadávať nepriateľské elementy, niekto musí zbierať materiály, niekto musí viesť pohovory, ktoré sa tvária ako rozhovor, ale sú to výsluchy bez uniformy, niekto musí písať posudky, ktoré sa tvária ako hodnotenie, ale sú to obžaloby bez súdu a niekto musí sedieť na schôdzi, kde sa číta uznesenie o vylúčení a potom zdvihnúť ruku. V takých chvíľach sa ukazuje, čo znamená disciplína. Disciplína nie je len poslušnosť. Je to schopnosť potlačiť v sebe pochybnosť tak, aby nebola viditeľná, lebo pochybnosť je v aparáte nákazlivá a nákaza sa lieči izoláciou, preto sa ľudia učia hovoriť jazykom, ktorý je bezpečný, jazyk, v ktorom sa nehovorí myslím si, ale strana konštatuje, nehovorí sa zdá sa mi, ale objektívne sa ukazuje. Nehovorí sa možno, ale je potrebné. A keď sa v takomto jazyku pohybuješ roky, začne ti liesť pod kožu, stane sa automatickým. Stane sa druhou prirodzenosťou, Pobišova generácia sa v ňom naučí nielen pracovať, ale aj prežívať, lebo jazyk je aj štít. Keď povieš plním uznesenie, znie to ako ospravedlnenie, ale v aparáte je to alibi. Keď povieš konám v záujme strany, znie to ako fráza, ale v aparáte je to poistka. Poistky sú v tomto svete všade. Poistka je známosť na kádrovom oddelení, poistka je dobrý vzťah s tajomníkom. Poistka je to, že si bol na správnom školení, poistka je to, že si sa objavil na správnej fotografii v správnom čase. Poistka je aj to, že máš v spise správne vety. A tie vety sa nevytvárajú sami. Niekto ich musí napísať. Niekto ich musí potvrdiť. Niekto ich musí podpísať. Kádrový posudok sa v 50. rokoch stáva dokumentom, ktorý má takmer magickú moc. Je to papier, ktorý sa dá vytiahnuť pri každej nominácii, pri každom povýšení, pri každom probléme a posudok nie je len o práci, je o živote, o rodine, o pôvode, o návykoch. O tom, či chodíš do kostola, o tom, či máš príbuzných v zahraničí, o tom, či sa tvoja manželka správne angažuje, o tom, či tvoje deti sú v pionieri, o tom, či si sa niekedy vyjadril nejasne. Nejasnosť je v aparáte smrteľná. Jasnosť je bezpečná. A jasnosť sa dá vyrobiť. Stačí správne formulovať, stačí správne zdôrazniť, stačí správne zamlčať. V tom je remeslo funkcionára. Nie je to len politická lojalita, je to aj schopnosť pracovať s textom, s tým, čo sa napíše a s tým, čo sa nenapíše. Pobišov vzostup sa odohráva v čase, keď sa aparát učí byť štátom. Po roku 1948 sa totiž strana nestáva len politickou silou. Stáva sa riadiacim centrom všetkého a to znamená, že funkcionár musí rozumieť aj hospodárstvu, aj bezpečnosti, aj kultúre, aj školstvu. Nie do hĺbky, nie odborne, ale tak, aby vedel kontrolovať. Aby vedel klásť otázky, ktoré sú v skutočnosti príkazmi, aby vedel čítať čísla ako politické signály. Plánované hospodárstvo má svoju vlastnú poéziu, tabulky, percentá, grafy, plnenie na 98,7%, prekročenie na 103,2% a keď sa niečo neplní, hľadá sa príčina. V normálnej ekonomike by to bola surovina, technológia, logistika. V tejto ekonomike je to často nedostatočná politická práca, slabá disciplína, nízka bdelosť. A to znamená, že problém sa rieši nie investíciou, ale schôdzou, nie opravou stroja, ale výmenou človeka. V závodoch sa preto objavujú stranické aktívy, ktoré majú zvláštnu atmosféru. V hale je ešte cítiť olej a kov, ale v zasadačke už cítiť papier a dym. Na stole sú popolníky, v nich sa hromadia ohorky, lebo sa fajčí veľa. Fajčí sa, keď sa čaká na začiatok. Fajčí sa, keď sa číta správa. Fajčí sa, keď sa hlasuje. Fajčí sa, keď sa po schôdzi ešte zostane. A povie sa to, čo sa v miestnosti povedať nedalo.
a medzi tým sa zapisuje sa všetko. Aj to, čo sa nepovie nahlas, sa dá zachytiť v poznámke. Súdruh reagoval rozpačito. Súdruh neprejavil dostatočné pochopenie. Súdruh sa vyhýbal jasnému stanovisku. Vyhýbanie sa stanovisku je ďalší hriech? V aparáte sa musíš vedieť postaviť nie za pravdu, ale za líniu. A línia v 50. rokoch je tvrdá. Tvrdá voči triednym nepriateľom, tvrdá voči kulakom, tvrdá voči cirkvi, tvrdá voči buržoáznym nacionalistom, tvrdá aj voči vlastným, keď sa to hodí. Slovensko má v tomto období aj svoju špecifickú citlivosť. Otázku národnú, otázku vzťahu k Prahe, otázku toho, kto je správny Slovák a kto je nespoľahlivý. V aparáte sa tieto veci nehovoria priamo, ale sú prítomné v podtóne, v tom, koho podporíš. V tom, koho označíš za úzkonacionalistického, v tom, koho obviníš z odchýlky, a odchýlka je slovo, ktoré dokáže zničiť kariéru bez toho, aby muselo byť vysvetlené. Pôbiš sa v takomto prostredí učí ešte jednu vec. Patronát. Nikto nerastie sám. Aj keď sa to v životopise tvári ako prirodzený postup, v skutočnosti je za tým vždy niekto, kto ťa vytiahol, kto ťa odporučil, kto o tebe povedal vetu, ktorá sa zapísala do pamäti. Patronát môže byť z odboja, z ilegálnej práce, z povojnových rokov, z nejakej spoločnej akcie, kde si sa osvedčil a potom sa to už väzie. Nie ako luxus, skôr ako vlak, ktorý ide po kolajniciach, ktoré niekto položil, ale patronát je aj nebezpečný, lebo keď padne patron, padáš s ním. V 50. rokoch to nie je hypotéza, to je skúsenosť. Ľudia, ktorí včera sedeli v predsedníctve, dnes miznú, ľudia, ktorí včera podpisovali, dnes sú podpisovaní a aparát si to pamätá. Preto sa funkcionári učia mať viac než jednu oporu, byť lojálny, ale nie osobne, byť oddaný, ale nie pripútaný, byť blízko, ale nie príliš blízko, to je jemná rovnováha. A v nej sa dá prežiť, keď sa v Československu rozbehnú politické procesy, keď sa v novinách objavujú mená zradcov, keď sa na schôdzach čítajú odsúdenia. Aparát sa mení na stroj, ktorý sa sám čistí a čistenie nie je hygienické. Je krvavé, aj keď krv nie je vidieť. Vidieť je len papier. Vidieť sú len uznesenia. Vidieť sú len vylúčenia. Vidieť sú len presuny. A v tejto dobe je pre funkcionára najdôležitejšie, aby jeho meno nebolo spojené s niečím, čo sa neskôr označí za chybu. Lenže v 50. rokoch sa chyba definuje spätne. Dnes je správne to, čo sa zajtra môže stať nesprávnym. Preto sa aparáčik učí robiť veci tak, aby sa dali interpretovať, aby sa dali obhájiť, aby sa dali preložiť do nového jazyka, keď príde nový vietor. A vietor príde rok 1953, smrť Stalina, smrť Gottwalda. V kanceláriách sa o tom hovorí opatrne. Navonok smútok, čierne pásky, oficiálne prejavy, vnútri však aj nervozita. Lebo keď zomrie vrchol, mení sa aj spodok, nie hneď, nie dramaticky, ale mení. Aparát to cíti ako zmenu tlaku. Zrazu sa niektoré slova používajú menej, zrazu sa niektoré témy otvárajú opatrne, zrazu sa dá povedať prehnanosť. Zrazu sa dá povedať deformácie, ale stále sa nedá povedať zločin, stále sa nedá povedať systém, stále sa nedá povedať my sme sa mýlili. A potom príde rok 1956 a s ním viacej aj zjazd KSSZ. Chruščovová kritika kultu osobnosti sa v Československu filtruje, nie je to výbuch, je to presakovanie, ako voda cez stenu. Najprv len vlhkosť, potom flaky, potom sa už nedá tváriť, že je všetko suché. V aparáte sa začnú viesť rozhovory, ktoré by pred pár rokmi boli nemysliteľné. Nie verejne, nie na tribúne, ale v kanceláriách, na chodbách, pri cigarete. Niektoré veci boli prehnané, niektoré rozhodnutia boli unáhlené, niektorí ľudia boli postihnutí neprávom a tu sa ukazuje, kto má talent pre prežitie. Lebo destalinizácia nie je len politická zmena. Je to aj test pamäti, kto čo podpísal, kto čo povedal, kto koho navrhol, kto koho vylúčil. A zrazu sa tie podpisy môžu stať bremenom. Nie hneď, ale potenciálne. A potenciál v aparáte stačí na strach? Pôbiš v takomto období potrebuje robiť to, čo aparáčik robí najlepšie. Preformulovať, nepoprieť minulosť, ale preložiť ju. Včera sa hovorilo o nepriateľoch. Dnes sa hovorí o deformáciách. Včera sa hovorilo o nekompromisnom boji. Dnes sa hovorí o posilnení socialistickej zákonnosti. Včera sa hovorilo o odhalení zradcov. Dnes sa hovorí o odstránení chýb. A kto vie tento jazyk ovládať? Kto vie hovoriť tak, aby to znelo ako súlad s novou líniou? Ten zostáva aj preto, že aparát potrebuje kontinuitu, štát musí fungovať. Závody musia vyrábať. Plány sa musia plniť, ľudia musia chodiť do práce a strana musí vyzerať, že má všetko pod kontrolou.
Preto sa destalinizácia v Československu nikdy nestane úplným prevratom, je to skôr úprava tónu. Menej kriku, viac administratívy, menej verejných procesov, viac tichých presunov, menej dramatických obvinení, viac kádrových opatrení. A kádrové opatrenia sú Pôbišov svet, svet, kde sa rozhoduje bez fanfár, svet, kde sa človek môže stať dôležitým bez toho, aby bol známy, svet, kde sa moc meria tým, koľko spisov prejde cez tvoje ruky, koľko návrhov si pripravil, koľko ľudí si odporučil. Koľko ľudí si neodporúčil. Neodporúčiť je v aparáte jemné slovo, znie to ako rada. V skutočnosti je to stopka, keď sa pri mene objaví neodporúča sa. Je to ako keby sa zatvorili dvere, ktoré ani nebolo vidieť. Človek sa potom môže snažiť, môže pracovať, môže byť šikovný, ale bez odporúčania sa nedostane nikam a keď sa to zopakuje, keď sa to objaví v ďalšom posudku, stane sa z toho stigma, nie verejná, nie hanba na ulici, ale stigma v kartotéke. A kartotéka je v tomto svete dôležitejšia než ulica. Kartotéky majú svoj pach. Papier, prach, atrament, niekedy vlhkosť. V zásuvkách sú kartičky, na nich údaje, poznámky, dátumy. V šanónoch sú životopisy, posudky, zápisnice, rozhodnutia a medzi tým sú listy, sťažnosti, prosby, odvolania. Ľudia píšu, lebo nemajú iný spôsob, ako sa dostať k moci. Píšu, že boli nespravodlivo preradení. Píšu, že ich vylúčili neprávom. Píšu, že ich syn nemôže študovať. Píšu, že ich manžel prišiel o prácu a tieto listy niekto číta, niekto ich triedi. Niekto na ne odpovedá, niekto rozhodne, či sa nimi bude vôbec zaoberať. Funkcionár sa pritom učí ďalšiu techniku. Empatiu bez následkov. Vypočuť, prikývnuť, zapísať, slúbiť preverenie a potom to posunúť ďalej alebo to odložiť, lebo aparát je preťažený, ale aj preto, že aparát nemôže priznať slabosť. Nemôže priznať, že urobil chybu, ak to nie je politicky výhodné. Preto sa chyby opravujú len vtedy, keď to zodpovedá novej línii a aj vtedy sa neopravujú ako chyby, ale ako spresnenia. V druhej polovici 50. rokov sa režim snaží pôsobiť stabilnejšie, menej hystérie, viac poriadku. Ale poriadok v tomto systéme nie je pokoj. Je to kontrola. Kontrola v závodoch, kontrola v školách, kontrola v kultúre, kontrola v tlači. A kontrola v strane. Strana kontroluje všetko, ale zároveň kontroluje sama seba. A to znamená, že funkcionár nikdy nemá úplne pokoj, lebo aj keď práve nekontroluješ ty, kontrolujú teba. Preto sa v aparáte tak dbá na rituály. Rituál je ochrana. Schôdza má program. Program má body. Body majú uznesenia. Uznesenia majú hlasovanie. Hlasovanie je jednomyselné. Jednomyselnosť je dôkaz jednoty a jednota je dôkaz správnosti. Je to kruh, ktorý sa uzatvára sám do seba. A kto by ho chcel rozbiť, ten je automaticky podozrivý. Pôbiš sa v takomto prostredí učí byť človekom, ktorý kruh udržiava, nie tým, kto ho kreslí na tabuli, ale tým, kto ho obťahuje perom, presne, bez chyby, bez šmuhy. Lebo šmuha sa dá interpretovať, interpretácia je v aparáte všetko, aj úsmev sa dá interpretovať, aj mlčanie. Aj to, že si pri prejave tlieskal o sekundu neskôr, aj to, že si sa na schôdzi pozrel do zeme, keď sa čítalo meno vylúčeného, aj to, že si sa po schôdzi rozprával s niekým, s kým si sa rozprávať nemal. Preto sa ľudia učia kontrolovať nielen slova, ale aj gestá. A keď sa to robí roky, stane sa z toho druhá koža. V 60. rokoch sa začne hovoriť o reformách, o ekonomických zmenách, o potrebe uvoľnenia. Ale ešte predtým, v tejto fáze, sa aparát pripravuje na to, že bude musieť byť modernejší. Viac odborností, viac plánovania, viac vedeckého riadenia. Funkcionári chodia na školenia, učia sa terminológiu, učia sa hovoriť o produktivite, o racionalizácii, o efektívnosti a pritom sa nič nemení na základnom princípe. Všetko je politické, aj čísla, aj stroje, aj normy, aj mzdy. Keď sa v závode zvýši absencia, nie je to len sociálny problém. Je to politický problém, keď sa v obci šíria reči, nie je to len klebeta, je to politický problém. Keď sa v škole objaví učiteľ, ktorý hovorí príliš slobodne, nie je to len pedagogická otázka. Je to politický problém a politický problém sa rieši politicky? Posudkom, previerkou, opatrením. Previerka v 50. rokoch nie je vždy veľká, dramatická, s komisiou a protokolom. Často je to tichá previerka, niekto sa spýta, niekto si niečo poznačí, niekto zavolá na okres, niekto sa pozrie do spisu. A potom sa rozhodne, že tento človek nepôjde na školu, tento človek nepôjde na vedúce miesto, tento človek nepôjde do zahraničia, tento človek zostane tam, kde je. A človek sa to možno ani nedozvie, len cíti, že sa niečo zastavilo. A práve v tom je sila aparátu. Nemusí vždy trestať otvorene, stačí brzdiť, stačí zatvárať dvere bez hluku, stačí robiť to, čo sa dá vykázať ako objektívne posúdenie. Pôbiš ako funkcionár v tomto období nie je romantická postava. Je to človek, ktorý sa pohybuje v šedej zóne medzi ideológiou a správou,
Musí zabezpečiť, aby sa plnili úlohy, aby sa udržiaval poriadok, aby sa neobjavili odchýlky a zároveň musí chrániť seba, lebo každý, kto rozhoduje o iných, je zároveň rozhodovaný. V aparáte sa preto rodí zvláštny typ solidarity, nie ľudskej, ale profesionálnej. Kolega ti nepomôže, lebo ťa má rád. Pomôže ti, lebo zajtra môže potrebovať, aby si ty pomohol jemu. A táto výmena služieb je tichá, nikdy sa nepovie nahlas. Nikdy sa nezapíše. Ale všetci o nej vedia, je to mazivo systému. Mazivo však niekedy zlyhá. Keď príde kampaň, keď príde nový tajomník, keď príde nový dôraz, vtedy sa staré dohody môžu rozpadnúť a vtedy sa ukáže, kto má pevnejšie krytie, kto má lepší spis, kto má čistejší pôvod, kto má správnejšie formulácie. V aparáte sa dá prežiť aj tým, že vieš písať tak, aby si nikoho priamo neobvinil, ale aby bolo jasné, koho treba odstrániť. Vieš naznačiť, vieš použiť slova ako nedostatočne, nevyhovujúco, neprejavil, nepochopil. Vieš napísať vetu, ktorá sa dá čítať ako neutrálna, ale v skutočnosti je to rozsudok a keď sa taká veta objaví v posudku, už sa jej nezbavíš. Pobišov vzostup je teda aj vzostupom v umení naznačovať, v umení byť presný bez toho, aby si bol príliš konkrétny, v umení byť lojálny bez toho, aby si bol fanatik, v umení byť prítomný bez toho, aby si bol viditeľný. Viditeľnosť je v aparáte dvojsečná. Keď si príliš viditeľný, môžeš byť povýšený, ale môžeš byť aj obetovaný. Keď si príliš neviditeľný, môžeš byť prehliadnutý. Treba byť viditeľný správne, v správnych chvíľach, pri správnych témach, pri správnych ľuďoch a tak sa v 50. a na prelome do 60. rokov vytvára obraz funkcionára, ktorý nie je hrdinom ani démonom v tradičnom zmysle, je to správca mechanizmu. Mechanizmu, ktorý sa tvári ako historická nevyhnutnosť, mechanizmu, ktorý sa opiera o papier, o pečiatku, o podpis, o posudok a posudok sa vracia stále. Ako refrén, ktorý sa nedá vypnúť, niekde v kancelárii sa otvorí zásuvka, vytiahne sa spis, prelistuje sa, nájde sa veta, tá veta rozhodne, že či človek pôjde hore alebo dole, či zostane alebo odíde, či bude mať pokoj alebo bude mať problém a funkcionár ako pôbiš to vie, že jeho vlastný život visí na rovnakom papieri. Na akom visia životy iných. Vie, že jeho podpis je moc, ale aj stopa. Vie, že každé odporúča sa je zároveň záväzok. Vie, že každé neodporúča sa je zároveň nepriateľ, ktorého si môže vytvoriť. Preto sa učí robiť to, čo aparát odmenuje najviac. Byť užitočný a bezpečný zároveň, užitočný pre systém, bezpečný pre seba. A v tom je možno najväčší paradox tejto kariéry. Aby si mohol rozhodovať o druhých, musíš sa neustále báť, že raz bude niekto rozhodovať o tebe. A aby si sa nebal príliš nahlas, musíš sa tváriť, že je to len práca, len administratíva, len poriadok, len papier, len pečiatka, len podpis. V 68. sa papier zrazu správa inak. Ešte včera bol poslušný, hladký, pripravený prijať akúkoľvek vetu, ktorú mu nadiktuje stranická línia. A dnes sa na tom istom papieri objavujú slová, ktoré by pred pár rokmi neprešli, ani cez dvere podateľne. Reforma, demokratizácia, socializmus s ľudskou tvárou. Znie to mäkko, takmer domácky. Ako keby sa z betónu stal chlieb, lenže aparát vie, že mäkké slova môžu mať tvrdé následky. V kanceláriách sa mení zvuk, menej úderov pečiatok, viac šepotu, menej istoty v hlasovaní, viac pohľadov ponad okuliare. Na stenách stále visia portréty, ale už sa na ne ľudia nepozerajú s rovnakou automatickou úctou. Skôr ako na nábytok, ktorý sa možno bude čoskoro premiesňovať. A premiesňovanie nábytku v aparáte znamená premiesňovanie ľudí. Jan Pôbiš je v tejto chvíli presne tam, kde sa zmena cíti najskôr a najnebezpečnejšie. V štruktúrach, ktoré majú zmenu spracovať do formulárov, lebo reformy sa v novinách píšu ako príbeh, ale v aparáte sa reformy robia ako agenda. Príde obežník, príde uznesenie, príde pokyn, aby sa prehodnotili metódy práce, aby sa posilnila úloha odbornosti, aby sa odstránili deformácie. A zrazu sa od ľudí ako Pôbiš očakáva, že budú robiť to isté, čo robili vždy, len s iným slovníkom a iným úsmevom. Lenže úsmev je v aparáte rizikový. Príliš široký vyzerá ako nadšenie pre niečo, čo sa môže zajtra označiť za omyl. Príliš úzky vyzerá ako odpor, treba nájsť presnú mieru. A presná miera je v roku 1968 najvzácnejšia komodita. Pražská jar nie je len Praha, je to aj Bratislava, Košice, Žilina, okresné výbory, závodné výbory, redakcie, univerzity, kultúrne domy. Je to pocit, že sa dá hovoriť nahlas. A keď sa dá hovoriť nahlas, zrazu sa ozvú aj tí, ktorí roky mlčali. Niektorí z presvedčenia, niektorí zo strachu, niektorí z pohodlnosti. A aparát, ktorý bol zvyknutý na monotónny rytmus, zrazu počuje kakofóniu.
V stranických miestnostiach sa objavujú diskusie, ktoré majú zvláštnu teplotu. Nie sú to ešte hádky, ale už to nie je ani stará poslušnosť. Niekto sa opýta, prečo sa kedysi vylúčovalo tak ľahko. Niekto pripomenie, že socialistická zákonnosť nemôže byť len fráza. Niekto začne hovoriť o rehabilitáciách a slovo rehabilitácia je pre aparát ako kyselina. Rozleptáva staré posudky, staré uznesenia, staré podpisy, lebo rehabilitácia znamená, že niekto bol potrestaný neprávom a ak bol potrestaný neprávom, niekto ho musel potrestať, niekto musel napísať vetu, niekto musel zdvihnúť ruku, niekto musel dať pečiatku. A v tej chvíli sa z minulosti stáva prítomnosť, nie ako spomienka, ale ako riziko. Pôbiš, ktorý roky fungoval v logike plním uznesenie, teraz vidí, že uznesenia sa môžu prepisovať nielen nové, ale aj staré. A prepisovanie starých uznesení je najnebezpečnejší šport, lebo keď sa prepisuje minulosť, mení sa aj vina. A vina v aparáte nikdy neleží na systéme. Vina vždy hľadá meno. V roku 1968 sa preto v aparáte rozbieha zvláštna dvojitá hra. Navonok sa podporuje obroda. Píšu sa správy o tom, ako sa zlepšuje práca s ľuďmi, ako sa posilňuje kritika a sebakritika, ako sa odstraňujú byrokratické deformácie. Vnútri sa však robí inventúra, kto čo povedal, kto sa kde postavil, kto podpísal akú rezolúciu, kto sa objavil na akej schôdzi, kto sa stretáva s kým. A táto inventúra nie je oficiálna, ale je o to presnejšia, lebo v časoch neistoty sa aparát spolieha na pamäť, ktorá sa nedá archivovať, ale dá sa použiť. V tejto atmosfére sa aj obyčajná veta stáva signálom. Keď niekto povie, treba ísť ďalej, môže to znamenať reformu, ale môže to znamenať aj to, že chce ísť ďalej bez teba. Keď niekto povie, musíme byť opatrní, môže to znamenať zodpovednosť, ale môže to znamenať aj strach. A strach je v aparáte vždy prítomný, len mení predmet. Predmet strachu sa v lete 1968 mení rýchlo. Najprv je to strach z toho, že sa reformy vymknú, potom strach z toho, že sa reformy zastavia a napokon strach z toho, že príde niekto zvonka a urobí poriadok spôsobom, ktorý nebude mať nič spoločné s jemnými formuláciami. August 1968 prichádza ako zvuk, ktorý sa nedá prehliadnuť. Nie je to šepot na chodbe. Nie je to zmena slovníka v uznesení. Je to rachot pásov, svetlá reflektorov, cudzie uniformy, ktoré sa objavia tam, kde sa doteraz objavovali len stranické delegácie. Je to noc, v ktorej sa zrazu ukáže, že všetky tie diskusie, všetky tie texty, všetky tie nádeje boli stále len v rámci jedného veľkého rámu. A rám sa volá moc. Pre aparát je invázia šok aj úľava zároveň. Šok, lebo nikto nechce byť prekvapený tankom. Úľava, lebo zrazu je jasné, kam sa bude ohýbať línia. A aparát miluje jasnosť. Aj keď je krutá, v tých dňoch sa v kanceláriách sedí dlho. Telefóny zvonia, ale nevždy je jasné, kto je na druhej strane. Prichádzajú pokyny, ktoré sú opatrné. Lebo aj tí, čo ich posielajú, ešte nevedia, ako sa veci vyvinú. Vznikajú provizorné výbory, mimoriadne zasadnutia, rýchle zápisnice a do toho sa mieša ľudská emócia, ktorá sa v aparáte zvyčajne skrýva. Hnev, poníženie, strach, niekedy aj tiché uspokojenie tých, ktorí reformy nikdy nemali radi. A potom sa začne to najdôležitejšie, nie invázia samotná, ale jej administratívne spracovanie, lebo tanky odídu alebo zostanú, ale aparát musí zmeniť papier, musí zmeniť posudky, musí zmeniť kariéry, musí zmeniť príbehy. Normalizácia je slovo, ktoré znie ako návrat k normálu, ako keby sa len upratovalo po búrke. V skutočnosti je to búrka preložená do kancelárskeho jazyka. Je to proces, v ktorom sa znovu nastaví, kto je spoľahlivý a kto nie. Kto sa môže posunúť k radiátoru a kto sa vráti k oknu, kde ťahá a kto pôjde úplne von. Roky 1969 a 1970 sú pre aparát obdobím, keď sa znovu otvárajú zásuvky, vytiahnu sa spisy, ktoré sa v roku 1968 možno na chvíľu odložili, prelistujú sa zápisnice zo schôdzí, kde sa hovorilo príliš slobodne, hľadajú sa podpisy pod rezolúciami, ktoré dnes vyzerajú ako dôkaz pravicového oportunizmu a zrazu sa znovu objaví starý refrén. Previerka nie je len rozhovor, je to rituál, ktorý má presnú dramaturgiu, aj keď sa o nej nikdy nehovorí nahlas. Najprv príde oznámenie, potom príde termín, potom príde komisia, v miestnosti je stôl, na stole papiere, niekedy aj pohár s vodou, ktorý nikto nepije. Členovia komisie majú pred sebou tvoju kádrovú kartu, tvoje hodnotenia, tvoje funkcie, tvoje prejavy a ty sedíš oproti ním a vieš, že nejde len o to, čo povieš, ide o to, čo si povedal pred rokom, pred 2, pred 10. A či sa to dá zosúladiť s tým, čo sa má hovoriť dnes? V normalizačných previerkach sa nevyšetruje pravda, vyšetruje sa súlad. Súlad s novou interpretáciou, súlad s tým, čo sa teraz nazýva poučenie z krízového vývoja. A poučenie je v skutočnosti zoznam vied, ktoré musíš vedieť vysloviť bez zaváhania. Kto zaváha, je problém.
Kto povie vetu príliš úprimne, je problém. Kto povie vetu príliš naučene, môže byť tiež problém, lebo to vyzerá ako maska. Treba povedať presne toľko, aby to znelo ako presvedčenie, ale zároveň, aby to nebolo príliš horlivé. Horlivosť je podozrivá, lebo horliví ľudia sa včera horlivo hlásili k reformám a dnes sa môžu horlivo hlásiť k niečomu inému. Aparát chce stabilitu. Nie oheň. A tu sa ukazuje Pôbišova špecialita, nie veľké prejavy, nie tribúna, nie charizma, skôr schopnosť prežiť v texte, schopnosť nájsť formuláciu, ktorá sa dá obhájiť v každom počasí, schopnosť byť užitočný pre tých, ktorí práve vyhrávajú, bez toho, aby sa stal symbolom ich víťazstva, lebo symboly sa raz zhadzujú a aparáčik nechce byť sochou, chce byť skrutkou. Normalizácia potrebuje skrutky, potrebuje ľudí, ktorí budú sedieť v komisiách, ktorí budú viesť pohovory, ktorí budú písať hodnotenia, ktorí budú navrhovať opatrenia. Potrebuje ľudí, ktorí vedia, ako sa robí kádrová práca v masovom meradle, lebo previerky nie sú pár prípadov. Sú to tisíce osudov. V strane, v podnikoch, v školách, v kultúre. A každý osud musí mať papier. Papier je v tých rokoch hustý. Nie fyzicky, ale významom. Jedna veta môže znamenať, že človek zostane na svojom mieste. Druhá veta môže znamenať, že pôjde preč z vedúcej funkcie. Tretia veta môže znamenať, že jeho deti nebudú môcť študovať tam, kde chceli. A všetko sa to dá napísať tak, aby to vyzeralo ako objektívne hodnotenie. V období krízového vývoja sa nevyrovnal s politickými otázkami? To je veta, ktorá znie ako diagnóza. Prejavil kolísavosť. To je veta, ktorá znie ako drobná chyba charakteru. Nedostatočne pochopil internacionálnu pomoc. To je veta, ktorá znie ako nedorozumenie. A pritom sú to rozsudky. V normalizačných rokoch sa životopisy prepisujú nie vždy doslova, nie vždy v zmysle falšovania dátumov. Skôr sa prepisuje dôraz. To, čo bolo v roku 1968 zásluhou, sa v roku 1970 stáva škvrnou. To, čo bolo v roku 1968 odvahou, sa v roku 1970 stáva nezodpovednosťou a ľudia sa učia hovoriť o sebe inak. Bol som pomýlený. Neodhadol som situáciu. Podľahol som atmosfére. Je to zvláštne, lebo to znie ako priznanie, ale v skutočnosti je to vstupenka, kto sa prizná správne, môže zostať, kto sa neprizná, odíde. A kto rozhoduje, čo je správne priznanie? Komisia, a v komisii sedia ľudia ako Pôbiš. Ľudia, ktorí vedia, že priznanie musí byť dostatočne pokorné, ale nie také, aby z neho vyplývalo, že systém bol zlý. Systém sa nemýli. Mýlia sa jednotlivci, to je základná logika, ktorá umožňuje režimu prežiť vlastné zlyhania. Pre Pôbiša je to obdobie, keď sa jeho profesia stáva ešte dôležitejšou. Kádrová práca už nie je len o výbere perspektívnych ľudí, je o selekcii podľa politickej pamäti, kto bol kde v roku 1968, kto podpísal aký text, kto sa zúčastnil na akom zhromaždení, kto tlieskal komu, kto mlčal, keď mal tlieskať, kto tlieskal, keď mal mlčať. A do toho prichádza ešte jedna vec – osobné účty. Normalizácia nie je len návrat k disciplíne, je to aj príležitosť pre tých, ktorí sa v roku 1968 cítili odstrčení, aby sa vrátili, aby si vybavili staré krivdy, aby ukázali, že oni boli tí pevní a pevnosť sa v aparáte často meria tým, koľko ľudí dokážeš označiť za nespoľahlivých. V tejto atmosfére sa Pôbiš musí pohybovať opatrne, lebo prílišná tvrdosť môže zanechať stopy, ktoré sa raz môžu obrátiť proti nemu a prílišná mäkkosť môže vyzerať ako kolísavosť. Treba byť tvrdý administratívne, nie emocionálne. Treba robiť opatrenia tak, aby vyzerali ako nevyhnutnosť, nie ako osobná pomsta. To je rozdiel medzi fanatikom a aparátčikom. Fanatik chce trestať. Aparátčik chce stabilizovať. Stabilizovať znamená aj vytvoriť nové hierarchie. Po previerkach vznikajú prázdne miesta. Vedúci, ktorí odišli, musia byť nahradení. A tu sa znovu roztočí nomenklatúrny stroj, zoznamy kandidátov, kádrové rezervy, odporúčania, posudky. A v posudkoch sa teraz objavuje nová kľúčová veta. V období krízového vývoja zaujal správne stanovisko. To je pečiatka do budúcnosti? Lenže správne stanovisko sa často dokazuje negatívne. Nie tým, čo si urobil, ale tým, čo si neurobil? Nezúčastnil sa, nepodpísal, nevystúpil, nevyjadril podporu. V normalizácii sa cení pasivita, ktorá sa dá interpretovať ako lojalita, a to je pre mnohých ľudí paradoxné. Režim, ktorý sa kedysi opieral o aktivizmus, teraz odmenuje opatrnosť. Pôbiš v tom vie chodiť. Vie, že najbezpečnejší je človek, ktorý je ochotný pracovať, ale nemá vlastnú politickú fantáziu. Človek, ktorý nebude vymýšľať reformy, ale bude plniť plán. Človek, ktorý nebude písať manifesty, ale bude písať správy. Človek, ktorý nebude hľadať ľudskú tvár, ale bude hľadať správnu pečiatku.
A tak sa v rokoch 1969-1970 aparát mení na veľkú trieďareň. Triedi sa nielen podľa triedneho pôvodu, ako v 50. rokoch, ale podľa postoja k roku 1968. Rok 1968 sa stáva skúškou, ktorá sa nedá zopakovať, ale dá sa donekonečna vyhodnocovať. A vyhodnocovanie je práca. Práca, ktorá sa dá robiť celé roky. V miestnostiach, kde sa robia previerky, je často dusno nielen od cigariet, aj keď tie sú všade. Dusno od toho, že ľudia hovoria o sebe v tretej osobe. Súdruh si uvedomuje. Súdruh uznáva. Súdruh sa poučil. Je to jazyk, ktorý oddeluje človeka od vlastného života, ako keby sa hodnotil niekto iný. A možno je to aj obrana. Keď hovoríš o sebe ako o súdruhovi, menej to bolí. Komisia sa pýta na konkrétne veci. Kde si bol v auguste? Čo si myslel o vstupe vojsk? Ako si hodnotil Dubčeka? Či si čítal určité texty? Či si sa zúčastnil na určitých zhromaždeniach? A odpovede musia byť presné, ale nie príliš, lebo prílišná presnosť môže znamenať, že si bol príliš blízko a prílišná nepresnosť môže znamenať, že klameš. Pôbiš a jemu podobní vedia, že previerka nie je len o odpovediach, je aj o tom, čo komisia už vie, lebo aparát má informácie, má zápisnice, má svedectvá, má poznámky, má aj neformálne správy a človek, ktorý príde na previerku, často netuší, čo všetko o ňom leží v šanónoch. Preto je previerka aj psychologická hra. Komisia položí otázku, ktorá vyzerá nevinná a sleduje reakciu. Zastavíš sa? Zmení sa ti hlas? Začneš hovoriť príliš rýchlo? Alebo príliš pomaly? V tejto hre je pôbiš doma nie ako sadista, skôr ako úradník, ktorý vie, že systém potrebuje výsledok. A výsledok je kategória. Vyhovel. Nevyhovel. Podmienečne. Odporúča sa ponechať. Odporúča sa uvoľniť a keď sa to napíše, už to žije vlastným životom. Papier sa odtrhne od človeka a začne o ňom rozhodovať. Normalizácia je aj obdobie, keď sa znovu posilňuje ideologická disciplína. V závodoch sa obnovujú školenia, politické školenia mužstva, stranické aktívy, kde sa číta poučenie. V kultúre sa znovu nastavujú hranice, v školách sa znovu kontroluje, kto učí čo a ako. A v strane sa znovu buduje obraz jednoty. Jednota je v tých rokoch posadnutosť. Lebo rok 1968 ukázal, že jednota sa môže rozpadnúť a rozpad jednoty je pre režim smrteľný. Preto sa v normalizácii tak často hovorí o konsolidácii. Konsolidácia je slovo, ktoré znie ekonomicky, ako keby sa len vyrovnávali účty. V skutočnosti sa vyrovnávajú ľudia a vyrovnávanie ľudí znamená, že niekto musí byť odstránený, aby iní mohli zostať. Pobišová adaptácia v tomto období nie je dramatická v zmysle verejných gest. Je to adaptácia v drobných rozhodnutiach, v tom, koho odporúči na funkciu, v tom, koho nechá prepadnúť, v tom, ako napíše posudok. V tom, či použije slovo kolísavý alebo pomýlený, v tom, či dá človeku šancu na nápravu alebo ho rovno označí za nespoľahlivého a zároveň je to adaptácia v tom, ako sa správa k vlastnému spisu, lebo aj jeho spis existuje, aj o ňom sa píšu hodnotenia, aj jeho meno sa môže objaviť v zozname, aj on môže byť predmetom previerky, ak by sa niekto rozhodol, že je to potrebné. Preto musí byť jeho vlastná línia čistá, nie v zmysle morálky, ale v zmysle kompatibility s tým, čo sa práve vyžaduje. Kompatibilita je v aparáte viac než pravda? Pravda je nebezpečná, lebo je konkrétna. Kompatibilita je bezpečná, lebo je pružná. Pobiš sa drží kompatibility? A to znamená, že sa drží stredu? Nie politického stredu, ten v totalitnom systéme neexistuje, ale stredu aparátneho správania. Nevyčnievať, neprovokovať, byť užitočný, byť spoľahlivý, byť prítomný. V rokoch po invázii sa v strane objavujú nové tváre na vrchole, menia sa tajomníci, menia sa predsedníctva, menia sa ľudia, ktorí majú právo hovoriť v mene strany. A s každou zmenou sa mení aj tón. Niekedy je tvrdší, niekedy technokratickejší, ale smer je jasný, späť pod kontrolu a kontrola sa robí cez kádre, cez posudky, cez previerky, cez nominácie, cez to, kto môže ísť na školenie, kto môže ísť do zahraničia, kto môže byť riaditeľom, kto môže byť redaktorom, kto môže byť dekanom. Všetko sú to funkcie, ktoré sa tvária ako odborné, ale v skutočnosti sú politické. A Pôbiš je jedným z tých, ktorí túto politickosť udržiavajú v chode. Je to zvláštne, lebo normalizácia sa navonok tvári ako návrat k pokoju. Ľudia chcú pokoj. Po roku 1968 je spoločnosť unavená z nádeje, ktorá sa zlomila, unavená z konfliktov. Unavená z toho, že sa zrazu ukázalo, aké sú hranice a režim ponúka pokoj výmenou za mlčanie, ponúka stabilitu výmenou za poslušnosť a aparát je nástroj, ktorý túto výmenu administruje. V tejto výmene je Pôbiš doma, lebo jeho svet nie je svet veľkých ideí, ale svet mechanizmov, ktoré sa dajú nastaviť tak, aby fungovali aj po zmene tónu. V 50. rokoch sa mechanizmus volal čistka, v 60. rokoch sa na chvíľu volal reforma, v
V 70. rokoch sa volá konsolidácia, ale vnútri je to stále to isté. Triedenie ľudí podľa toho, čo je práve potrebné, a pritom sa v normalizácii objaví ešte jedna vrstva cynizmu. V 50. rokoch sa mnohí naozaj báli a mnohí naozaj verili, v 60. rokoch mnohí naozaj dúfali, v 70. rokoch mnohí už len fungujú, lebo majú rodiny, hypotéky, byty, deti, ktoré chcú dostať na školu, fungujú, lebo vedia, že odpor je drahý, fungujú, lebo sa naučili, že systém sa dá prežiť, ak sa s ním nehádáš, a aparát to vie tiež. Preto normalizácia nepotrebuje toľko verejného teroru ako 50. roky. Stačí jej administratívny tlak, stačí jej to, že človek vie, že jeho spis existuje, že jeho posudok sa dá vytiahnuť, že previerka sa dá zopakovať, že dvere sa dajú zatvoriť bez hluku. Pôbiš v tomto období nie je len vykonávateľ, je aj čitateľ signálov. Signály prichádzajú zhora v podobe uznesení, ale aj v podobe personálnych zmien. Keď sa vymení tajomník, zmení sa aj to, čo sa považuje za správne. Keď sa vymení vedúci oddelenia, zmení sa aj to, kto má krytie, a pôbiš musí tieto signály zachytiť rýchlo. Lebo kto zachytí signál neskoro, môže zostať na nesprávnej strane bez toho, aby si to uvedomil. V aparáte sa preto sledujú drobnosti, kto sedí v prvom rade na konferencii, kto je pozvaný na pracovnú poradu, kto dostane slovo, kto je citovaný v zápisnici, kto je pochválený v správe, kto je kritizovaný. A kritika v aparáte nie je len kritika. Je to predzvesť toho, že sa otvorí spis. A spis sa v normalizácii otvára často niekedy aj bez dôvodu, len preto, že treba niekoho nahradiť, lebo systém potrebuje rotáciu, aby sa udržal, potrebuje občas obetovať niekoho menšieho, aby sa ukázalo, že kontrola funguje, potrebuje občas niekoho povýšiť, aby sa ukázalo, že lojalita sa oplatí, a pôbiž je súčasťou tejto logiky odmiena trestov, ktorá sa tvári ako objektívna správa štátu. V rokoch 1969-70 sa teda rozhoduje o tom, kto bude tvoriť normalizačnú elitu, nie elitu v zmysle talentu, ale elitu v zmysle spoľahlivosti. A spoľahlivosť sa meria tým, ako sa človek správal v roku 1968. To je nový kádrový test. Kto prešiel, môže ísť hore, kto neprešiel, zostane dole alebo odíde, a odísť môže znamenať veľa vecí. Niekto odíde do výroby, niekto do archívu, niekto do výskumného ústavu, kde nebude mať vplyv, niekto do úplnej anonymity, niekto emigruje. Niekto zostane, ale bude žiť s pocitom, že jeho život sa zlomil na jednej previerke, v jednej miestnosti, pri jednom stole, pred jednou komisiou, a komisia si to často ani nepamätá ako drámu. Pre komisiu je to agenda, ďalší prípad, ďalší protokol, ďalší podpis, ďalšia pečiatka, a práve v tom je desivosť normalizácie. Veľké ľudské zlomy sa dejú v rutine, pôbiž je človek rutiny. Nie v zmysle lenivosti, ale v zmysle profesionálnej schopnosti robiť opakovane to isté, bez toho, aby sa mu triasla ruka, a v rokoch po roku 1968 je to schopnosť, ktorá sa odmenuje, lebo režim potrebuje, aby sa krajina upokojila, aby sa prestalo hovoriť, aby sa začalo pracovať, aby sa znovu plnili plány, aby sa znovu chodilo na prvomájové sprievody s rovnakými transparentmi, len s menším nadšením. Menšie nadšenie nevadí. Hlavne, že je poriadok, a poriadok sa v aparáte vždy začína papierom. Kádrovým posudkom, ktorý sa teraz píše s novou opatrnosťou, už to nie je 50-ková hystéria, kde sa človek označí za nepriateľa a hotovo, teraz sa píše technokratickejšie, z hľadiska politickej spoľahlivosti nevyhovuje, nie je vhodný na vedúcu funkciu, odporúča sa preradenie. Je to jazyk, ktorý znie ako personálne oddelenie veľkej firmy, a práve preto je účinný, lebo sa tvári ako normálny. Normalizácia je normalita vyrobená násilím, ale zabalená do administratívy. A pôbiž je jedným z tých, ktorí vedia baliť. Keď sa v roku 1970 uzatvárajú previerky, keď sa robia súhrnné správy, keď sa posielajú čísla nahor, koľko členov bolo vylúčených, koľko bolo napomenutých, koľko bolo ponechaných. Aparát si vydýchne, nie preto, že by bol spokojný, ale preto, že sa znovu vytvorila mapa. Mapa spoľahlivých a nespoľahlivých. Mapa, podľa ktorej sa dá riadiť, a pôbiž v tejto mape nie je na okraji. Je v strede mechanizmu. Nie ako hviezda, ale ako uzol. Uzol, cez ktorý prechádzajú informácie, odporúčania, posudky. Uzol, ktorý drží sieť pohromade, lenže sieť drží pohromade aj jeho, lebo v aparáte nikto nie je úplne slobodný. Aj ten, kto rozhoduje, je rozhodovaný. Aj ten, kto píše posudky, má svoj posudok. Aj ten, kto vedie previerky, môže byť raz preverovaný. A preto sa v normalizácii tak dbá na to, aby sa človek nikdy neocitol sám, vždy musí mať krytie. Vždy musí mať niekoho, kto o ňom povie správnu vetu, vždy musí mať v spise správne formulácie. Správne formulácie sa v tých rokoch stávajú druhom meny, nie peniazmi, ale hodnotou. Keď máš v posudku, že si pevný marxista-leninista,
Je to ako mať v banke vklad, keď máš, že si aktívne vystupoval proti pravicovým tendenciám. Je to ako mať poistku, keď máš, že si včas pochopil internacionálnu pomoc. Je to ako mať odporúčanie do budúcnosti. A keď to nemáš, môžeš byť akokoľvek schopný. Môžeš byť odborník. Môžeš byť pracovitý. Môžeš byť slušný, ale v aparáte to nestačí. V aparáte rozhoduje veta. Veta na papieri, pečiatka, podpis. A v rokoch 1968 až 1970 sa ukáže, že tieto tri veci dokážu prežiť aj tanky, dokážu prežiť aj nádej, dokážu prežiť aj hanbu, dokážu prežiť aj ticho, ktoré potom všetkom zostane. A Jan Pôbiš, funkcionár, ktorý sa naučil žiť v texte, sa v tom tichu nestratí, on v ňom pracuje. On ho pomáha vyrábať. On ho pomáha udržiavať, lebo ticho je v normalizácii tiež výsledok, ktorý sa dá vykázať v správe, aj keď sa to tak nikdy nenapíše, napíše sa niečo iné. Situácia sa stabilizovala, kádrová práca bola vykonaná, jednota strany bola upevnená a niekde medzi týmito vetami, v šanónoch, v kartotékach, v protokoloch z previerok, zostanú mená tých, ktorí prešli, mená tých, ktorí neprešli a aj meno toho, kto to celé podpisoval tak, aby sa dalo žiť ďalej. Tak, aby sa dalo prežiť ďalšiu zmenu línie, keď príde, lebo v aparáte sa nikdy nehovorí navždy, hovorí sa v súlade s aktuálnymi úlohami. V 70. rokoch sa krajina tvári, že sa vrátila do kolají, v skutočnosti sa len kolaje prebrúsili, aby na nich nebolo vidno škrabance po 68. Na uliciach je menej transparentov, viac nákupných tašiek, menej spontánnych zhromaždení, viac povinných schôdzí, vzduch je ťažší. Nie od dymu z fabrík, ten tu bol vždy, ale od zvláštnej spoločenskej dohody. Vy sa nebudete pýtať, my vám dáme pokoj. Pokoj v paneláku, pokoj v práci, pokoj v škole pre deti, pokoj, ktorý má cenu. A tú cenu vyberá aparát. Aparát nemá tvár, má chodby. Má dvere s matným sklom. Má podateľňu, kde sa papier mení na osud, má kartotéku, kde sa človek zmení na záznam, má telefón, ktorý zvoní aj vtedy, keď sa nikomu nechce zdvihnúť a má ľudí, ktorí v tom všetkom vedia chodiť tak, aby sa nič nezaseklo. Jan Pôbiš je presne tento typ, nie tribún. Nie rečník, ktorého si pamätajú z námestí, skôr muž, ktorého si pamätajú z podpisu na spodku stránky, z krátkej vety v posudku. Z toho, že sa odporúča, normalizácia je slovo, ktoré znie ako oprava, ako keby sa len vymenili žiarovky a dotiahli skrutky, lenže skrutky sú ľudia. A žiarovky sú ich životy. V 70. rokoch sa už nehrá na veľké ideologické extázy ako v 50. Nehrá sa ani na nádej ako v 60. Hrá sa na poriadok, na rutinu, na to, aby sa každý ráno otvorili závody, aby sa večer zavreli obchody, aby sa v nedeľu išlo na návštevu a v pondelok do práce a aby sa medzi tým nikto príliš nevyčnieval? Vyčnievanie je riziko. A riziko je v aparáte kategória, ktorú treba spracovať. Pôbišova práca v tých rokoch nie je o tom, že by vymýšľal nové smernice. Skôr o tom, že sa stará, aby smernice mali ruky a nohy. Aby sa uznesenie z predsedníctva premenilo na konkrétny zoznam mien, aby sa upevnenie jednoty premenilo na personálne rozhodnutia, aby sa posilnenie vedúcej úlohy strany premenilo na to, kto bude riaditeľom, kto vedúcim kádrového oddelenia, kto šéf-redaktorom, kto dekanom, kto sa dostane na školenia, kto zostane doma. V normalizácii sa totiž nevládne len cez políciu a súdy, vládne sa cez kariéry, cez prístup, cez povolenia, cez odporúčania. Cez to, či sa človek dostane k bytu, k autu, k zahraničnej ceste, k lepšiemu miestu pre dieťa v škole a nad tým všetkým visí papier, ktorý sa volá kádrový posudok. Ten refrén, ktorý sa vracia ako klopanie na dvere. Posudok, previerka, hodnotenie, návrh, stanovisko. Kádrový posudok v 70. rokoch už nie je hysterický pamflet. Je to chladná administratíva. Jazyk je uhladený, takmer technický, politicky spoľahlivý, triedne uvedomelý, aktívny v spoločenských organizáciách, v období krízového vývoja zaujal správne stanovisko a keď nie, tak tiež uhladené. Prejavil kolísavosť, nedostatočne sa vyrovnal s otázkami internacionálnej pomoci, nie je vhodný na vedúcu funkciu, vety, ktoré sa tvária ako opis, ale fungujú ako rozsudok. Pôbiš je človek, ktorý vie, že vety musia byť použiteľné aj o 5 rokov, aj o 10. Lebo aparát má dlhú pamäť, ale krátku trpezlivosť, dnes potrebuje stabilitu, zajtra môže potrebovať obetného baránka. A posudok je pripravený materiál, keď je napísaný šikovne, dá sa z neho vyčítať čokoľvek, čo bude treba. Keď je napísaný hlúpo, môže sa obrátiť proti tomu, kto ho napísal. Preto sa v kanceláriách normalizácie pracuje s jemnosťou, ktorá je paradoxná, tvrdé rozhodnutia, mäkké formulácie. Človek príde o funkciu, ale na papieri sa to volá uvoľnenie.
Človek skončí v sklade alebo prístroji, ale na papieri sa to volá preradenie na pracovisko zodpovedajúce jeho schopnostiam. Človek už nesmie učiť, ale na papieri sa to volá využitie v inej oblasti. Jazyk je anestézia, aby to nebolelo aspoň na papieri. Lenže boli to v živote, 70. roky sú aj roky, keď sa režim učí, že nepotrebuje masový strach. Stačí mu masová predvídateľnosť. Ľudia sa naučia, čo sa smie a čo nie. Naučia sa, že v práci sa hovorí inak než doma. Že v kuchyni sa dá povedať viac než na schôdzi. Že vtipy sa rozprávajú potichu, že podpis sa dá odmietnúť, ale potom treba rátať s následkami. A aparát sa naučí, že najlepšia kontrola je tá, ktorú si ľudia nosia v sebe. Pôbiš v tomto prostredí nie je výnimka, aj on je kontrolovaný. Aj jeho meno je v zoznamoch, aj jeho kariéra závisí od toho, že či sa v správnej chvíli ocitne na správnej strane. Lenže on má jednu výhodu. Jeho profesia je kompatibilná s každou líniou, ktorá potrebuje poriadok. Kadrová práca je ako údržba, nezáleží, či sa mení farba stien. Vždy treba niekoho, kto bude držať kľúče od skladu. A skladom je v tomto prípade ľudský materiál. V 70. rokoch sa buduje nový typ straníckej elity, nie revolučná, nie reformná, správcovská. Ľudia, ktorí vedia riadiť podnik, okres, rezort tak, aby sa plnili plány a zároveň, aby sa nikto nepýtal príliš veľa, technokrati s červenou knižkou. A nad nimi, popri nich, medzi nimi, funguje sieť aparátu, ktorá rozhoduje, kto do tejto elity patrí. Pôbiš je jedným z tých, ktorí tú sieť udržiavajú. Jeho dni sú zložené z porád, zápisníc, telefonátov, konzultácií, z návštev závodov, kde sa nepozerá len na výrobu, ale aj na to, kto stojí vedľa riaditeľa, kto sa usmieva, kto mlčí. Kto má v očiach príliš veľa energie, ktorá by sa mohla raz obrátiť proti systému, v normalizácii je energia podozrivá. Najlepšia je energia, ktorá sa dá nasmerovať do plánu. Do brigády socialistickej práce, do súťaže o červený zástav, energia, ktorá sa dá vykázať v štatistike. Štatistika je ďalší jazyk normalizácie, počet členov, počet kandidátov, počet vylúčených, počet napomenutých, počet školení, počet účastníkov politického vzdelávania, čísla, ktoré majú dokazovať, že systém funguje, a keď čísla nesedia, treba ich opraviť. Niekedy prácou, niekedy papierom. Pôbiš vie, že papier je rýchlejší, a potom príde rok 1977. Charta 77, v Československu sa zrazu objaví text, ktorý nie je stranickým uznesením, ale vyhlásením občanov. Nie je to masové povstanie, nie sú to tanky, nie je to ani Pražská jar. Je to niekoľko podpisov, niekoľko mien, ktoré režim okamžite označí za nepriateľské, a práve v tom je nervozita. Režim, ktorý sa tvári stabilne, sa zľakne papiera, zľakne sa textu. Zľakne sa toho, že niekto použije jeho vlastný jazyk zákonnosti a práv proti nemu. Reakcia je typicky normalizačná. Nie veľká verejná hystéria, ale koordinovaná administratívna obrana, vyhlásenia, odsúdenia, mobilizácia organizácií, podpisové akcie, anticharta. Znovu sa roztočí mechanizmus, ktorý Pôbiš pozná naspamäť. Treba vytvoriť jednotu na papieri. Treba, aby sa v závodoch, v kultúrnych inštitúciách, v školách objavili podpisy, ktoré ukážu, že spoločnosť stojí za stranou, podpis ako dôkaz lojality, podpis ako poistka, podpis ako pasca, lebo podpis sa dá neskôr vytiahnuť. V tých dňoch sa v kanceláriách znovu cíti ten starý pach. Zmes atramentu, cigariet a strachu, nie strachu z väzenia pre všetkých, ale strachu z toho, že sa človek ocitne mimo, že nebude kolektív, že bude vyčnievať. A aparát to vie využiť nie hrubou silou, ale jemným tlakom. Súdruh, veď podpíšte, to je predsa jasné. Súdružka, nechcete predsa, aby to vyzeralo, že máte iný názor? Je to len formalita. Formalita, ktorá môže rozhodnúť o tom, či dieťa pôjde na školu, či človek dostane byt, či bude mať pokoj. Pôbiš v takýchto situáciách nie je ten, kto stojí na pódiu a kričí, skôr ten, kto zabezpečí, aby sa zoznamy vrátili na čas, aby boli kompletné. Aby sa vedelo, kto nepodpísal, lebo nepodpísanie je tiež informácia a informácie sú v aparáte kapitál. 70. roky sú roky, keď sa režim učí žiť s tým, že mu už málo kto verí, ale to nevadí, pokiaľ mu ľudia poslúchajú. Viera sa nahrádza zvykom. Prvomájový sprievod sa stane rituálom, ktorý sa odchodí. Schôdza sa odsedí, politické školenie sa odpočúva jedným uchom a aparát to toleruje, pokiaľ sa to dá vykázať, pokiaľ sú fotky, pokiaľ sú zápisnice, pokiaľ sú podpisy. Pôbiš je správca tejto vykazovateľnej reality. Jeho svet je svet, kde sa pravda meria tým, či je v spise, či je v protokole, či je v uznesení, a keď nie je, ako by nebola, lenže realita sa občas pripomenie aj inak. Ekonomika sa v 70. a najmä v 80. rokoch začína zadýchavať, plány sa plnia, ale často len na papieri, kvalita zaostáva. Technológie starnú,
V obchodoch je tovar, ale nevždy ten, ktorý ľudia chcú. Všetko funguje, ale akoby s odporom, ako stroj, ktorý ide, lebo musí, nie preto, že je dobre nastavený. A v takom stroji je aparát zároveň mazivo aj piesok. Mazivo, lebo bez neho by sa to celé rozpadlo. Piesok, lebo jeho vlastná logika vytvára ďalšie vrstvy kontroly, ďalšie formuláre, ďalšie schvaľovania. Pôbiš je v tejto logike doma? Vie, že keď sa niečo nedarí, treba nájsť vinníka. Ale nie takého, aby to ohrozilo systém. Vinník musí byť konkrétny, ale vymeniteľný. Vedúci, ktorý nezvládol. Funkcionár, ktorý nedostatočne pracoval s kolektívom. Riaditeľ, ktorý podcenil ideologickú prácu. Vety, ktoré znejú ako analýza, ale sú to poistné ventily. A pritom sa pôbiš musí stále starať o vlastnú poistku, o vlastný spis, o vlastnú kádrovú čistotu. V normalizácii sa totiž ľudia neodstraňujú len za politické prehrešky. Niekedy stačí, že sa zmení patronát, že človek, ktorý ťa kryl, odíde, že sa na teba niekto pozrie ako na prekážku, že sa objaví mladší, ambicioznejší, hladnejší po funkcii. Aparát je plný tichých súbojov, ktoré sa nevedú na verejnosti, ale v poznámkach, v odporúčaniach, v tom, kto koho spomenie na porade a kto koho nespomenie. Pôbiš nie je romantický bojovník, je to preživší. A preživší v aparáte vie, že najlepšie je nebyť príliš viditeľný, byť potrebný, ale nie slávny, byť ten, kto zariadí, ale nie ten, kto sa podpisuje pod veľké politické gestá. Veľké gestá sa raz môžu stať dôkazom, malé podpisy sa stratia v šanónoch. A šanóny sú nekonečné. 80. roky prichádzajú s únavou, ktorá sa nedá zakryť ani novými heslami. Ľudia sú unavení z toho, že sa stále hovorí o úspechoch, ktoré nevidia, unavení z toho, že sa stále sľubuje budúcnosť, ktorá sa odkladá, unavení z toho, že sa stále vyžaduje lojalita, ale odmena je čoraz menšia. Aparát je unavený tiež. Unavený z nekonečných porád, z nekonečných správ, z nekonečného udržiavania obrazu jednoty. V tejto únave sa pôbiš pohybuje ako človek, ktorý už videl viacero cyklov. Vie, že režim sa vie tváriť pevne aj vtedy, keď je zvnútra dutý. Vie, že najnebezpečnejšie nie sú otvorené konflikty, ale tiché posuny. Keď sa zrazu zmení tón z Moskvy, keď sa zmení slovník v sovietských novinách, keď sa objavia nové slová, ktoré sa zatiaľ vyslovujú opatrne. A potom príde rok 1985. V Sovietskom zväze nastupuje Gorbačov. Perestrojka, glasnosť. Slová, ktoré budú o pár rokov znieť ako zemetrasenie. V Československu sa zatiaľ vyslovujú s opatrnosťou, ako by to boli cudzie predmety, ktoré sa nemajú chytať holými rukami. Aparát počúva, číta, sleduje a zároveň čaká, či sa to naozaj myslí vážne, alebo je to len ďalšia kampaň, ktorá prejde. Čakanie je v aparáte základná disciplína? Neponáhľať sa. Nevyčnievať, nezaviazať sa príliš skoro. Lebo kto sa zaviaže príliš skoro, môže sa ocitnúť na nesprávnej strane, keď sa línia otočí, a línia sa v dejinách komunizmu otáča často, niekedy aj bez varovania. Lenže Pôbiš už túto novú éru osobne nezažije. Zomiera v roku 1985, v čase, keď sa režim ešte tvári stabilne, keď sa ešte stále píšu posudky, keď sa ešte stále robia previerky, aj keď možno menej dramatické, viac rutinné. V čase, keď sa ešte stále dá veriť, že to takto pôjde do nekonečna. A práve v tom je zvláštny paradox jeho života. Človek, ktorý prežil toľko zmien línie, od stalinizmu cez uvoľnenie až po normalizáciu, odchádza tesne predtým, než sa začne meniť samotný základ. Jeho bilancia sa nedá napísať jednou vetou. Hoci on sám celý život pracoval s vetami, nie je to príbeh veľkého zločinca, ktorého by poznali masy, nie je to ani príbeh hrdinu, ktorý by sa postavil proti prúdu. Je to príbeh funkcionára, ktorý spravoval systém, spravoval ho tak, ako sa spravuje veľká budova. Kontroloval, kto má kľúče, kto môže do ktorých dverí, kto smie do výťahu. A kto musí po schodoch, a keď sa v budove objavili praskliny, nevolal architekta, volal údržbára, zalepiť, premalovať, presunúť nábytok, vymeniť ľudí. V jeho svete sa morálka často prekladala do administratívy. Človek nebol zlý alebo dobrý, bol vhodný alebo nevhodný, nebol vinný alebo nevinný, bol spoľahlivý alebo nespoľahlivý. A tieto kategórie mali konkrétne následky, nie abstraktné. Konkrétne práca, plat, byt, škola, budúcnosť detí. Všetko to, čo sa dá zmeniť jednou vetou v posudku, a posudok sa v normalizácii stal tichým nástrojom moci, nie gulomet, nie tank, papier, pečiatka, podpis. Pôbiš bol jedným z tých, ktorí tento nástroj držali v ruke dostatočne dlho na to, aby sa stal súčasťou jeho identity. Keď človek roky rozhoduje o iných cez papier, začne veriť, že papier je realita, že to, čo nie je v spise, neexistuje, že to, čo je v spise, je pravda, a pritom aj jeho vlastný život sa dá zredukovať na spis. Narodený 1920. Kariéra v stranických štruktúrach.
Prežil povojnové budovanie, stalinizmus, uvoľnenie, normalizáciu, zomrel cieľ 85. Všetko sedí, dátumy, funkcie, hodnotenia, lenže medzi dátumami je človek, ktorý musel každý deň čítať signály zhora, aby sa nezmýlil, človek, ktorý musel robiť rozhodnutia o iných a zároveň sa báť, že raz niekto urobí rozhodnutie o ňom. Človek, ktorý sa naučil, že najbezpečnejšie je byť skrutkou, nie sochou. Skrutky sa nemenia na pamätníky, skrutky sa vymieňajú, keď zhrdzavejú a predsa bez nich nič nedrží. Keď pobyš odchádza, aparát ide ďalej. Kartotéky zostávajú, šanóny sa doplňajú, pečiatky sa používajú a niekde v tých zásuvkách medzi tisíckami papierov je aj jeho meno, ako meno človeka, ktorý celý život slúžil systému, ktorý sa tváril, že je večný a pritom sa neustále menil a on sa menil s ním. Nie nápadne, nie dramaticky, administratívne. Tak, aby vždy sedela veta, tak, aby vždy sedela pečiatka, tak, aby sa dalo pokračovať v súlade s aktuálnymi úlohami